Dobre? No. A Valeričko. Ale kľud, prosím ťa. Ukáž mi, Valeríko, že kde ide Ujo na bicykli. Výborne. Tu ide Ujo na bicykli. A ukáž mi, babuška, že kde idú ľudia po schodoch. Kde idú ľudia po schodoch? Po schodoch. Kde idú ľudia? Nie, po schodoch. Kde idú? Pozri, tu sú schody, tu idú po schodoch ľudia. Výborne. A ukáž mi, Valeríko, že kde sa hrá chlapček s autom? Kde sa hrá chlapček s autom? Tam je auto. A kde sa chlapček hrá s autičkom? To je autičko, ale kde sa hrá chlapček s autičkom? Kde je chlapček? Pozri, babuška, tu sa hrá chlapček s autičkom. Výborne. A ukáž mi, kde chlapček fúka do píšťalky, do trúbky. Fúka chlapček, kde fúka? Kde fúka chlapček? Ty zafúkaš, áno? Fúkni. Výborne. Tuto fúka, vidíš? Dobre. A počkaj, toto som zobrala nejakú inú knižku, ako som chcela, žaby. Ukáž mi, kde jazdia autička. Tam jazdia autička, výborne. A kde ľudia nakupujú? Kde nakupujú ľudia? Nie, tam jazdí vlak. Kde ľudia nakupujú? Tam, aj tuto, pozri. A kde je vlak? Vlak. A čo jazdí po kolejniciach? Vláčiky. Áno. Ukáž mi, kde sú žirafy. Výborne. A ukáž mi, Valeríko, že kde je vodička, kde sa kúpu hrošiky. Výborne. A ukáž mi, kde teta varí. Kde teta varí? Výborne. A ukáž mi, kde spinkame. Kde spinkame? Kde ľudia spinkajú? Kde ľudia spinkajú? V postielke. A ukáž mi, kde sa chlapček kúpe. Kde sa kúpka chlapček? Pozri si obrazočky. Kde sa chlapček kúpka? Tam, áno. A kde chodí cikať? Ukáž, kde chodí chlapček cikať. Kde je záchodík? Tam. Výborne. Čakaj. A čo ešte skúsime? Ukáž mi, kde sa hojdáš. Kde je hojdačka? Kde sa hojdáš? Kde sa hojdáš? Pavúka, kde sa hojdáš? Kde sa hojdáš? Nie, kde sa hojdáš? Tam je rebrík. Tu sa hojdáš, pozri na hojdačke, veď to vieš. A kde je krhlička, Valerik? Krhlička. Áno, výborne. A kde teta... Valeriko. Kde teta hrabe hrablička? Kde teta kosí? Kosačkou. Kosí. Kde teta kosí? Nie, tu sa nesústredíš. Tuto kosí. A kde chlapček hrabe s hrabličkami? Hrable. Kde sú hrable? Hrable. Tuto hrabe chlapček. Valeriko, a skús povedať mama. Skús povedať mama. Mama. Skús povedať, ty povedať mama. Mama, m. Skús pusinko, m. No, skús povedať mama. Mama. Nejde, ja viem. Dobre? Ešte chvíľku setkaj. Ešte skúsime, ako vieš kresliť. Dobre? Setkaj pekne. Stačí. Nakresli, Valerik, kruh. Kruh, dobre. Nakresli, Valerik, takýto krížik. Nakresli. Nie, krížik. Takýto krížik. Nakresli. Nie kruhy. Krížik. Takto. Pozri. Aha, mama napíše. Napíšem A. A skús ty napísať A. A. Pozri. A. No. A.
A mama super. A mama napíše, pozri, jednotku. Skús ty napísať jednotku. No, skús napísať ty jednotku. Dobre. A skús takéto bodky. No, teraz Valerik bodky. Bodky. Nie. Bodky. Nie kruhy, bodky. Dobre. A teraz skúsime. Skúsime takéto vlnovky. Skús. No. Čiary. Dobre, super, aspoň čiary si urobkal. A teraz skús také zvísle čiary. Takéto. No. Výborne. No vidíš, ty si šikovný. To je hotovo.